Ako si reagovala na to, keď sa ti dcéra prihlásila do tejto show? No ja som najprv o tom nevedela, že ona sa sem prihlásila. Čože? Tak to je aj naše. No jasné, že treba. Pretože aj ja som týmto všetkým prešla a som ju chcela ochrániť od tohto všetkého, tých nervov, ale to sa nedá. Keďže spev a hudba celkovo od malička to máme v rodine, takže nebola iná možnosť byť niekým iným v podstate. Spieva od malička? Spieva od malička, veľmi falošne spievala. To bol veľký fakt. To bolo strašné a moja mama hovorila, Brigita, nech tá malá nespieva, tá hanba. Čože? Ja som sa do súťaži nikdy neprihlasovala. Lebo stále som si myslela, že ešte nie, ešte sa musím toho veľa učiť. A teraz je ten správny čas na to ukázať, čo vo mne vie a ukázať to ľuďom. Keď začnem spievať, tak je to ako keby som bola úplne v inom svete.